čaje, a pale che mande. Pesere, tu samuro ilo, anda tu čaje mera. Pesere, tu samuro ilo, anda tu čaje mera. Sono miro ilo, paltu dove čaje, a pale che mande. Dicame tut, andro sono miro ilo, paltu dove čaje, a pale che mande. Samuro ilo, anda tu čaje mera.
kapela. Keď cigánko má si zahrať, hej, zajemové zahraje čadáš, na cigánskej svadbe u nás, hrá tam nová kapela. Pomaličky padali, myslel som si, že to nožia, oči slzy, pomaličky padali.
canto detto dopo. Capela, e na cigaskiej sobie u nas, rata broma kapela. Keď ti rata dá si zahrať, i daje love zahraje čana, i na cigaskiej sobie u nas, rata broma kapela. Szabolski, szabusza! Ďakujeme vám, že ste prišli. Kic, Štievko, Roskyn syn. A ideme si pre nevesty. A ideme pre tvoju nevestu, pre tvoj kvietok, krásny. Aj pre druhý. Aj pre druhú. Áno, aj pre druhý kvietok ideme. No. Nech sa im v živote len darí. Darí, áno. A ideme. Tak. Na zdravie. Na zdravie. A mne to originálne.
Šimon, poďte sem. Máš účasť? Tak, vieš co. Doba kina je. Oboch tu tej je, vieš, oni. To je Viktor. Starsza o... Jump! Nedá sa stíhať. Tam budete ešte kamerovať a potom sa ja pôjdem. Ktorý pás sa posledí? Hej! Čo? Že No poďte! Dajte na muzika! Muzika ideme! Cigane. Ahojte! Čo máš? 350 sa dane? Magari, neka na čiže noči. Okej. Potom. Hej? Čas sa Janči. Neviem, kto sa tam ale są dobre, počas. Kolego! Schweiz. Ale me kušali na bych. Dáme ho nári mangavna. Jenom už stačí tam. Ahojte, ahojte rodinky. Ahojte. No. Poďte na voda rovno sledku, tam máme to po. Proti navári? Sokol ste. Tak počkaj. Dobrý deň, ahojte. Úža. Musíte bunky. Hej, idete proti rezám. Káže proti navári. Veľmi pekne. Da neotvárajú ten kvietok.
proti nás. No Haravim! Ada ho dá vúdre. Ada, na. Ahoj! Dobre ste prišli. A čo? Dobrý deň, tak prišli sme pozrieť. Ahoj. Ale prišli sme tu, že na tie kvietky, tu chlapci. Chlapci si našli. Ale tu hej, aj tieto dvere, aj tieto dom. Ktorí chlapci, ktorí má? Títo dvaja. Šimon a Šimko. Šimon. Vy tu chodili dlho. Sú to správne? Správne ste? Chodili tu vraj dlho, A daj takže... ísť, 100%. Koľko ste tu chodili? Mesiac? Roka pol. Neradiť. Dobre. Tak môžete to správne potom. Ale my tu máme viacej tých ružičiek. No, že ukáž No nám tak dáku. ukáž nám dáku, no. Chceme vidieť dáku. Nezložuj nás, Ale počkaj. Tak mi opíše ich, ako vyzerajú. Ako vyzerajú? Kresnočál. Najkrajšie. Prosia má zadok, nohy, ruky má všetko. A ten Ako druhý? tulipán. Ako tulipán. Ako tulipán vypadá. Tak pozrieme, či také No, tulipán. že idú pozháňať a čo tak uvidíme. Nech nám došli s chlapom. No A uvidíme. prečo si zavrel? Hen ma se nemôže stať. Ako je to? Či väčšiu, či má To väčšiu? nie, táto nie. To je na basu. To nie. Nie. Hľadajte. Ako špekulujú. Dopo 4 vii, non ne quieren como. Circus. No, táto je to. Táto je to. Pekná je, do závočne by bola, ale... A prečo ma nechcete? Tak ešte pohľadáme niečo. Dobre. Dostala som hrdzavo. Ivo, ty to mám aj čo te tu dá riešiť. Tämä Akelin Aki ťa zá. Oppo sutte viina. Onhan hokkene, ande aari. Počkajte, ešte pije kávu. Lebo... No, pije kávu. Starto. No, je to ona. Už po sebe to Nie, dá. Aj mladá, aj pekná. Mama pekná, ale není to tam. Není to tá. A to je už Nie sú? Skúsime tento. To dajte chlapov. Chápoš? Ty ma kertovat enää mukaan, Tiina vlastno. Ta Putina vaara. Nähti näin nyt silloin. Puhine. No, tak to... No Števko, táto je to. No ešte jednu. A druhú máme kde? Lebo my máme dvoch ženíkov. Boženíkov máme, ale tá je už naozaj. Poďme, že sem. Šimon, táto je to? Táto je to. Počkajte. Je to ona, Šimon. Moment. Nevidí dobre. Je to ona. Táto je táto. Tieto dve kvietky. Tak poďte ďalej. Ma ne sa na Robert. Cinco, tá lento de laronha. Viraga ninguém. Deixa eu me tirar Je to takto ich. Povie, ako sa nezmestím. Dobrí ľudia sú sa nezmestia. Si ešte nebol, vidíš, aké je tu veľké. Čo povej na ten strážkom? Čo povej? Hej, Ešika, poď sem. Tak tu musíš ísť, tak musí sa odobrať. Od krstných rodičov, starých rodičov, od mamy, od otca. Musia sa odobrať. Tak dobre, no. No poďte, nút krstné mamy. Hej, poďme. Mama ide. Mamojka. Mamo! Mamo! Krstný syn môj. Teraz sa odoberieš od mamy, od otca,
Od starých rodičov, od krstných rodičov a tak. Dobre? Takisto sa pripájam, Šimonko, aj ty sa odober od rodičov, od krstných rodičov, od starých rodičov. Od krstných rodičov. Za život. Za všetko. Odoberám sa, ďakujem za všetko, čo som prečo. Krstný, odoberám sa, ďakujem, čo si spravil pre môj život. Krstná, odoberám sa, ďakujem, čo spravil pre mňa. Odoberám sa, ďakujem, čo spravil pre mňa. Engedite tu bliži. Babatár. Aj babatár. Odoberám sa. Ja i ty padám od nás obsleku. Odoberám sa. No. A teraz ešte aj tuto Dušanka sa odobere od všetkých, aj Miška, od otca, od rodiny, od všetkých. Vyčinila viera. Na veky budeš moja dcera. Vyčinila viera, ande valako. To mi to nevezme. Dobre? Odoberám sa, tak vlastne kendom engedinen enge. Malo, beteme. Odoberám sa, engedinen. No già Dušanko, doj vieram. A viera che Dušanko. A tu me roku je na pohybe. Ode celé? Celé hima? Takže milí hostia, je najvyšší čas ísť a ideme na obraz. Obraz do kostola. A da Havka. Aj on, aj on. Idemo kantare. Môžeme ísť? No poďme. No poďme. Krstný by mali ísť prv. Na, A sa preko, ty mali kapu. Jedre myško. Dobre, tak ideme. Szybko, będziemy na ciąg, pewnie, pewnie gospodzie, ja nie wiem gdzie. A to jest koniec. Chodź w stronę. Držati takto. Cigánskie svadbe u nás, hrá tam Roma kapela.
Ale na peňa na Stop! Onda pome! Ara, nečaka! Hej! Ara, nečaka! Pome! Čo mám tam na spenie, vieš tu? Hej! Nimži! No. Máme, hej, nečakáme! Môžeme! Keď máme byť dostale, pome! Môžeme! Pome! Aj toto, ale to by nemá papalia. Hej, veď už poďte, tak si kytoli. Hej, me pomysleli, to mi obrúč. Ale no pí. Dáme to Kene dáme. ste? Naozaj ľuďu hoj. Má máte, nie to pomen má nás, čo mi kompletne. Pol čvrtky. U mňa je, doli rastíkov. Moja starka má kľúč už dom. Páni, na to. Ja iba prestiu. Padáca na máre, celé diene, Janov hoj má spolu bešen, spolu, Má tetikne, Janov hoj ide tetikne, tale adáte i tradícia, to vezmelente baribás, hoďte živim, spolu do smrti. Vete zvalaka per muke, valakona, tak je, no dáme tými ďaňajnám od rovňa staren, hoj tikhen, sarpeme go terne vážinem, le rovnem. O stareša pomenat cikaven Ari, oni hlavne. No a kánik, hvala so den, Sardana hoj hitu, Poláče, meo tiko staroj sahi, samakri, a dahi, mere Nemciko, a dahi, handlo kerel, a kara tiež hvala. Sami bohač. Hoj tu mi vári, kamas aspoň hvala. Ten dikhen sartumen dikren, le romjen. Hodina No, a hvala te vlaze pibenia, ten, tak, nejek, tak, tam je hvala se love, no. Oapu, tu rapi kabrate, to ven. O, tak, tu ven kabrate, to ven. Amen. A on sa kana starejší dva. Starejší dva, dik. Dobrý tieto. Come fa la tocchia? Mehmet, ne jasno. Ne 10 euro to mahamare. Inak tu me preko na mukas. Diknom kičihi. Nasi Venezuela. Dobre. No, ďakujeme pekne. Ale ternenge pali keras. Pari baru sasti pari láska. Tam je vidia, kam ne to ove. Ďakujeme. No, Šeromangu, posibí. Janovský gadaj. Ale tu treba držať.
Tereska, alebo jedna ešte nakedy sem. Poď moja tu to držať. Tak. Tak. Prco! Prco! A manca! A vás tu potrebujem. Oni mali za to prvé? Aj hej. Nás! Tak, kolega. Z titulu posledný, Svedobčania prvý. To sú svedkovia, občianske preukazy. Teraz išli do a poďte, že... Ale poďte mi povedať, že ktorý... Vy poďte... Svedobčania dnu! svoje životy tu v kostole pred Bohom, čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Čo môžeme dnes pre týchto mladých ľudí urobiť, je modliť sa za nich, vyprosiť im veľa Božích milostí, veľa Božieho požehnania. Preto i teraz sa modlíme. Pane, vypočuj naše pokorné prosby za týchto tvojich služobníkov, Štefana a Dušana. Ďalej ťa prosíme za tvojich služobníkov, Šimona a Michaela, ktorí pri tvojom oltári spájajú svoje životy. Naplni ich milosťou, láskou a upevni ich vzájomnou láskou a úctou skrze Krista nášho Pána. Môžeme si sadnúť.
Pomôžte nevestám upraviť čany. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, usilujte sa o vyššie dary milosti a ešte vznešenejšiu cestu vám ukážem. Keby som hovoril ľudskými jazykmi, aj anielskými, a lásky by som nemal, bol by som ako cvenčiaci pol a zuniaci cymbal. A keby som mal dar proroctva a poznal všetky tajomstvá a všetku vedu, a keby som mal takú silnú vieru, že by som vrchy prenášal a lásky by som nemal, ničím by som nebol. Ale keby som rozdal celý svoj majetok ako almužnu a keby som obedoval svoje telo, aby som bol slávny a lásky by som nemal, nič by mi z toho neosožilo. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, nevystatuje sa a nie je nehanlibená, nie je sebecká, nerozšľúbuje sa, nemyslí na zlé, neteší sa z nepravosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne. Počuli sme Božie slovo. Ďakujem. Nečítali ste, že stvoriteľ ich od počiatku ako muža a ženu stvoril a povedal. Preto muž opustí otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Počuli sme slovo Pánovo. Bráni, spomenci naši rodičia, bratia a sestry. To
Kto vie, či sa vám vie hlavou teraz, tu na tomto chráme, možno človek má trému, možno ešte si povie, bude to dobré, ale netreba sa ničoho báť, pretože Boh je tu s vami. Nie ste dvaja, ale ste traja. Teraz nemyslím vaše deti, či už ktoré nosíte pod srdcom, alebo ktoré máte, ale myslím tretiu osobu, ako Boha. Tu, pri tomto oltári v kostole, spojite svoje životy v jeden. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Tak je to. Po chvíľku si viete rozstíniť, pretože ste ich nezabudli. A prsten je zvláštna vec, pretože prsten nemá začiatok, nemá koniec. Tak ako táto láska nemá konca, tá vaša láska. A prstenom to nie len obyčajné nejaký kov, nejaké zlato alebo iný kov, ale ja poženám tieto prstene a si ich vymeníte na znak vašej lásky. A vždy, keď príde ťažšie v živote, zahľadte sa na ten prsteň. Zahľadte sa jeden na druhého a spomente si na tie chvíle, ktoré ste dnes tu prežili. Okrem prstenov zoberiete si tiež ten kríž, ktorý je teraz pred vami. A je to znak Ježiša Krista. I Božia milosť, Božia láska prebýva vo vašej rodine. Vyšli ste z rodín, prestrihnite tie pobočné šnúry a spojíte, vytvoríte svoju vlastnú rodinu. Šimon, Michal, Dušan a Štefan. Vy vytvoríte svoju vlastnú rodinu, ktorej základom budete vy sami. Nech Pán Boh požehnáva každý deň vášho života. A my s vami budeme sa za vás modliť. Amen. Tak sme pripravení. Áno. To je staršie. Štefan. Staršie. Štefan a Dušan. Prišli ste do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu zavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom. Kristus požehnáva vašu lásku, ako vás kedysi posvetil svätosťou krstu, tak vás teraz posilňuje osobitnou milosťou sviatosti pre váš manželský život, aby ste ho prežili vo vernej láske. Preto sa vás pred cirkvou pýtam, Štefan a Dušan, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Ste ochotní z láskou prijať deti ako Boží dar, vychválený podľa Kristovho evanjelia zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť posvetný manželský zväzok, podajte si navzájom oba ruky a pred Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Štefan, veriem si teba, Dušana, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani šťastný, ani nešťastný, ani zdravý, ani chorobný. A že ťa budem milovať a cítiť po všetkých dní svojich životov. Ja, Dušana, verím si teba, Štefan, za manželku
a sľubujem pre všemovúcim Bohu, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a cítiť po všetkých dní svojho života. Nech Pán milostivo opevní váš sľub, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou, a nech vás naplní svojim požehnaním, čo Boh stvorný človek nerozlúčuje. Teraz, milí novomanželia, prísahu potvrďte, čo ste si navzájom slúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Teraz vám požehnám súdne prstenie. Požehnaj, Pani, tieto prsty. Kde sú? Požehnaj, Pani, tieto prstenie, žehnáme ich Tvoje mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Dušana, prijímam tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna Ducha Svätého. Štefan, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna Ducha Svätého. Blahoželám. Milí snúbenci, prišli si do Božieho chrámu, aby sám Pán s pečaťou svojou milosťou vašu vôľu zavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom. Kristus požehnáva vašu lásku. Ako vás kedysi posvetil svätosťou krstu, tak vás teraz posilní osobitnou milosťou sviatosti pre váš manželský život, aby ste ho prežili vo vernej láske. Preto sa vás pred cirkvou pýtam, Šimon a Michal. Prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Ste ochotní s láskou prijať dieťa ako Boží dar, vychovávaní podľa Kristovho evanília zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť manželský zväzok, podajte si oba ruky a pred Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Šimon, berem si teba, Miška, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v nešťastí, ani v nešťastí. Ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a cítiť po všetky dní svojho života.
Ja, Michaela, beriem si teba, Šimon, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetkých dní svojho života. Nech Pán milostivo pevní váš sľub, ktorý si vyjadrili pred cirkvou, a nech vás naplní svojim požehnaním, čo Boh spolu, nech človek nerozlučuje. Amen. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Teraz vám požehnám sľub na prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehnáme Tvoje mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť. Plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista nášho Pána. Michaela, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Šimon, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Blahoželám vám.
Teraz pokorne prosme o Božie požehnanie pre týchto novomanželov, ktorých Boh spojil sviatostným manželstvom, aby ich láskavo sprevádzal svojou pomocou. Môžete sa postaviť, novomanželia. Bože, Ty si svojou mocou stvoril všetko z ničoho a celému stvorenstvu si dal svoj poriadok. Ty si stvoril človeka na svoj obraz. A v žene si dal mužovi nerozlučnú pomocnicu. Takže už nie sú dvaja, ale iba jedno telo a ustanovil si, že nikdy nie je slobodno rozlúčiť, čo Ty spájaš v jedno. Bože, Ty si pomýšľal manželské spojenie na sviatosť, aby nám manželský zväzok naznačoval pravné spojenie Krista s Tvojím Bohom. Bože, Ty si postavil ženu vedľa muža a toto spoločenstvo si už pri stvorení tak požehnal, že ho nezničil ani ničný hriech, ani potreba sveta. Zriadne milostivo na týchto svojich služobníkov, ktorých spojil manželský zväzok a prosia o Tvoje požehnanie. Zošli na nich milosť Ducha Svätého, aby ich Tvoja láska rozlieta v ich srdciach, zaklávala o vzájomnej vernosti. Daj svojim služobnicám Michaela a Dušane nemoc lásky a pokoja. Nech žijú podľa príkladu svätých žien, ktoré chválili Sväté písmo. Zliadni aj na ich manželov Šimona a Štefana. Aby mali tým dôveru a pomoc, nech sa navzájom milujú takou láskou, ako Kristus miluje svoju cirkev. A nech blinknú jeden druhého za rovnocenných spoločníkov a dedičov milosti a večerného života. Pane, budúci ťa prosíme, daj týmto novomanželom dá vytrvalosti povieru, aby boli vždy verní a navzájom sebe, nech vynikajú bezúhonným životom, nech čerpajú silu z Božího slova z Evanjelia, aby mohli vydať nové svedectvo o Kristovi. Požehnaj deti a daj sa ako príkladní a čnostní rodičia dožili deti svojich detí. A napokon ťa prosíme, aby po spokojnej starobe prišli do blaženého života v nebeskom kráľovstve skrze Krista nášho Pána. Amen. A teraz na príkaz nášho Pána Spasiteľa pomodlíme sa slovami Ježiša Krista, ktorý posvedzuje manželskú lásku. Modlitbu k nebeskému Otcovi, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Poprosme o Božie požehnanie Pána nášho, zdravá smáňa, milosti Tvoja, Pán s Tebou, požehnaj nás medzi ženami, a požehnaj Lebo Boží, ktorý sníva tých sveta vlážnych, čo sú poslaní na osídne Pána. Pane, nie som hoden, aby si vošiel do môjho svetu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravia. Thank you.
sviatosť manželstva, daj nech sa vždy vyhnú k Tebe a ľuďom nech zvestujú Tvoje meno skrze Krista nášho Pána. Nech hovorím, že kde inými očiami začíname, tento obrad sa končí, ale váš spoločný život sa začína. Prajem vám naozaj veľa Božieho požehnania. Keď prídu tie ťažšie dni, a oni prídu, nenakajte sa, ale pozrite sa na ten prsteň, ktorý nemá začiatok, nemá koniec, tak ako vám je vaša láska. Zahľadte sa na kríž a tá láska, to je obeta. Nech vybuďte jeden druhému tou obetou, tou pravou láskou. Na záver vám modlili Božie požehnanie a potom prídeme podpísať zápisnice a tak som potom aj svetlo poprosím, aby prišli podpísať zápisnice. Pán s vami, sa postaviť. Pán s vami, nech nás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, Duch Svätý. Ostávajte v pokoji. sa dohodli?
Nech sa páči. Takže. Svedkové im zoberte krížiky. Krížiky zoberte Šimonovi. Dajte sa spolu. Poďte, ideme, dobre? Môžeme ich iba tu na odfotiť, jednu fotku iba spraviť. Takú stavky, ako ste. Takú stavky. Ale iba novo manželov. Čo? Iba novo manželov. Áno. A potom kačí. Potom sa budem chodiť, ale môžeme... Ešte poď. Ideme. Nevinu, prichystajme bielu pelinu, šajla-la-la-la, šajla-la-la-la, šajla-la-la-la-la, šajla-la-la-la. Šimon, gratulujem. Prichystajme bielu pelinu, šajla-la-la-la, šajla-la-la-la. Musíš si ju vybrať. Musíme ísť do kultúrneho. Musíme hneď odísť teraz. Teraz musíme ísť. Ty si to dievča, ktoré ľúbim ja. Stále pravá, pre mňa jediná. Moje srdce dám tebe. Verím, že patrím k sebe. Keď ti hľadím do tvojich očí, chcem ťa držať pevne v náručí. Slzy v očiach stále mám, za teba život láska dám. Vieš, že ťa ľúbim, stále ľúbim moc a moc. Si moja vášeň, si môj aniel, deň aj noc. Nech nám Boh lásky príde nám dom na pomoc. Verím, že príde. Prestaň sa pýtať, dôvody sú zbytočné. Máš to, kdy píšem, srdcom kričím, poď ku mne. Prejav mi lásku, malý kúsok nádeje. Prosím ťa, láska. Ty si to dievča, ktoré ľúbim ja. Stále pravá, pre mňa jediná.
srdce dám tebe. Verím, že patrí. Dievča nádherné, pre ktoré všetky hviezdy svietia. S tebou je všetko farebné, pri tebe som neskrotné dieťa. Si čarovne nádherná a viem, že ťa najviac milujem. Si krásna a nádherná a ty vieš, že ťa najviac zbožňujem. Láska, mám ťa rád, pri tebe chcem navždy stáť. Ty si ten anjel z môjho sna, poklad, čo nikdy nechcem spáliť. Navždy stáť, pred každým zlom ťa láska chrániť. Si čarovne nádherná a viem, že ťa najviac milujem. Si krásna a nádherná a ty vieš, že ťa najviac zbožňujem. Láska, mám ťa rád, pri tebe chcem navždy stáť. Čarovne nádherná a viem, že ťa najviac milujem. Si krásna a nádherná a ty vieš, že ťa najviac zbožňujem. Láska, mám ťa rád, pri tebe chcem navždy stáť.